zápas, tento raz dlhšia váha do 63 kg catchweight. Poďme si predstaviť oboch mužov tohto zápasu. Na prvý rok, 20 rokov, 168 cm, 64 kg na váhe, zo svoje 2 3, 2 výhry a 3 porážky. Nastupujúci pod trénerom Maťa Žvíslaj za City G Košice, Martin The Nightmare Larry! Rozšerený, 18 rokov, 176 cm, 62,1 kg na váhe, zo skóre 5-2, 5 výhier, 2 porážky. Pod trénerom Vladimír Lendvar, za Laukaricio Kumpa, Kup Treči, Michal Kuzma! Pekná, a teraz práca, áno?
zase to isté nožičky pod seba. Zajobí veľmi. Tak, zatvorzí to. Zatvorte nohy šlo. Hlavu preč, hlavu von a teraz. Tak, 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 prejdi sa aj. A už, už. Tak, pekne, to je ono. A bije, a bij to tam, teraz to zabij. Zabij to, bij to tam na ohnisko. Tak, tak, nohy dontra, nohy, nohy dontra. Tak, to je ono. A zatváraj, zatváraj to. Zápasu sa v druhom kole na Submission stáva Rok Bobby Vital!